Počkaj, ja to hneď vymyslím. Pozri sa. Jaký som prepnutý. No. Teraz dám jeden zosilač takto. Toto by ležal vnútri. By sa tam tešil. Tuto by bol ďalší henten. A teraz čo? Na strede kapacitor ešte. Strede kapacitor? Tuto? Prásne, kde ho chceš dať? Počkaj, toto musí byť vysoké už trošku. Takže s tým... No, takže potom je vyššie aj toto. Dobre. Je to vybavené. Vybavené. Teraz sme to... vybavili.